Čaute. Teraz to bolo naraz. Nebolo, kámo, ty si bola spomalená. Tak my to asi každá počujeme úplne inak. To je aké čudné. Môže byť. Dobre, tak ahojte. Toto je náš prvotný pokus o Minecraft Hardcore. Úplne prvý, žiaden iný film nebol. Musíme sa ho dobiť čo najrýchlejšie sa nám podarí. Kde si šla? Ježiš, po mne. Ja som tam, kde si ma videla. Tak chod na tie mám taký pocit, že sme skončili. Áno. Takže asi ťažiť stromy ideme prvé, že? Lebo dlho som nehrala Minecraft. Dlho som nehrala Minecraft. tomu ver. Čiže o čo tu ide v tomto našom Minecraftovom svete? Hráme hardcore, ako ste si mohli všimnúť podľa srdiečok, a budeme sa teda vlastne snažiť prežiť. Keď zomrieme, tak budeme si musieť vytvoriť nový svet a našou hlavnou úlohou bude to, že si vlastne budeme musieť asi dobiť Minecraft do endu. Dajme tam. Hej, dobiť Minecraft do endu, no. Dávam nám ale asi takže 4-5 pokusov najviac, potom končíme túto sériu. Hej, a dáme si ultra hardcore. Hej, dáme len tak, lebo sme nezvládli hardcore. Ultra hardcore, no, to bude ešte horšie. Akože podľa mňa nemôžeme byť greedy. Keď je proste noc, tá prvá noc, tak zostať vnútri, to je všetko. Presne tak. Nemôžeme proste spraviť to, čo sme spravili predtým. To spravila Paťka, čo? Čo? No, ty si vyliezla, ale ja som... To neviem, o čom hovoríš, to je prvý gameplay. Ja, však ani ja nie. My nie sme pussies, my sme v pohode. My máme pussies, ale nie sme pussies. Ale ja som nezomrela, chápeš? Ty si zomrela, ja nie. Ja neviem, o čom hovoríš. Absolutne netuším. Ja hrám Minecraft. Takže sa hanbíš za to, že si zomrela? Ne, ja hrám Minecraft prvýkrát, po rokoch. Áno. Áno. To je pravda vlastne. Áno, dobre, tak. Kde si? Poď sem. Nie. Poď sem. Zabíjam kravy, nie. Kde si? Zabíjam jedlo. Poď ku mne. Nie. Zabíjaš jedlo? Nie. Hej. Dobre, ešte zabíjaš jedlo. Ja neviem, kde si, keby zabíjaš zvieratá, neviem, čo by som si o tebe mala myslieť. Zabíjam jedlo. Jedlo je povolené zabíjať. Kamu ja neviem ani kde si. Si tam ja som tam, kde sme začali na spawne, hej. Tak počkaj. Už som vyrobila drevený klápač. Ja už mám kamenaj. Aha, to si nemohla povedať? No tak naťaž si. Naťažím. A chcel som ti niečo dať, teraz si bola pri mne. No už nejsom. Tak sa vráť. Lovím. Som lovec. Tak mi nehaj nejaké meso, prosím ťa, lebo však ja nič nemám, ešte žiadne meso. Zas umrem. No, vidíš. A tentokrát odhľadom. Tak počkaj, čo si mi chcela dať? Idem k tebe. A rozdelíme sa teda? Keď chceš. Takže ja by som sa rozdelila. Tak nájdeme si aspoň tak, že brnenie a tak potom sa stretneme. Dobre. Nikomu nič neprezerať, dobre? Udržujme tajomstvo. Toto podplácajte, dobre? Dobre, ďakujem. Počkaj, vieš, čo ti dám? Nejaké mesko by si mi mohla dať, potešilo by ma. Keď ho máš veľa. Dám ti toto teda. Díky. Aj toto. Ďakujem. A... Tak. Dám ti toto. Ďakujem. Tak ja idem teda týmto smerom. Dobre. Píšeme, voláme. Hej. Píšeme, voláme. To je jaskyňa. Hej, čiže chcem zarobiť tie včely? Je tu niekoľko oviec, no je to by som si nikdy nedovolila. Fakt? Áno, normálne, že asi 10 oviec je tu. Tak som si nemusela dávať žiadnu vlnu. Teraz lebo ja nemám. Au. Tak aj slepka je tu. Niekoľko slepek je tu. Slepek. Čo sú slepe? Slepek. Slepek. Pre slepek. Slepek. Dobre. No. Každopádne, jaký tučný kapor. Ty kokos. Čo si ovca? Keď ho zabijem, dostanem 2 ryby? Poď sem! Ne, iba jednu. Koľko máš hangru? Ja akože šprintujem a už mám 3,5 dole. Aha, tak ja už som sa musela plne nájsť. Pozor, Čo? Som skoro spadla, ale nevadí, je tam voda. Každopádne, potom pozor na creeperov, oni vedia byť akože dosť nepríjemní.
Lebo ich nepočuješ prichádzať jak viem. zombika alebo skeletona, vieš? Viem. Oni sa proste zjavia za tebou. Však Čiže čo odporúčam prvé je spraviť si shield. inak, ty nemáš vlnu, že sme sa vyspali. Nemám vlnu, no. Sa. Však creeperovia ti chcú niečo pošepkať do uška, vieš. No, také tajomstvá Minecraftiacké, hej. Nádhera. Ja nevybuchujem. A ešte k tomu... Nie, ja nevydychujem. Ja tu nemám žiadne zaujímavé zaujímavé caveky. Tu niečo vidím. Dúfam, že nie si v trhline, lebo tu je trhlina. Som. Takže asi tu budeš v tejto trhline. Ale som v takej podvodnej, Aha. divnej, neviem. Je tak potom Však. asi. Ja mám akože v strede pláni. Nie, to nie som ja. Ty kokso, vieš, koľko je tu oviec? No, by som mohla rozdávať vlnu. Aj prasiat. Very nice. Vecičku. No. Takže gaťušky. Spodňári. Spodňári, no. Topanočky nádherné. No to je nádhera. Mne vyjde presne na prilbu a ešte aj meč a pickaxe. Very nice. Very demure. Z toho sa mi robí zle. Našla som si konečne jaskinku. Nie takú, ako si vy myslíte. Tie zvuky, čo som tu práve prežila preboha. Čo sa ti ozývalo niečo? Ne, ten zombík zomieral a strašne divno chrčal. Je, že volanie prírody, vieš jak. Nie. Aj sem spravíme si kýblík. Spravíme si kýblík, než mám vodu. Spravíme si dvere. Ja som si spravila. Hej. Ja som si ale spravila dvere, aby som mohla ísť pod vodu a dýchať tam. Aha. Ja som si spravila, aby mi mohli zombici klopať, vieš. Do keľu. Aby sa mi len neozývali, vieš, že Tu som. A chytila som si netopiera do svojho príbytku. What? Ty tam máš príbytok, kámo? Diamanty. Fakt? No. Poď sem, Jožko. Dobre. A teraz. Kačink. O nie. Ja som našla ďalší zombie spawner. Jo. Ja No. tebe to ide samo. Kamo, ale vieš čo je na to najhoršie? Tam je ten malý zombík, ja ho neviem trafiť. Ježiš, On ma zabije. Ne. Dobre, som v pohode. Jesus. Au. Môžem zakop sa niekde. Nemôžem. Dobre. Zlaté jablčko. Ešte, že máš zlato. Kámo, to je creeper. Kokos. OK. Vedome, že Indiana Jones party, ty vole. Po mne tu teraz idú 60 creeperov. Ty si tu torčkuješ vôbec? Bam, hej. Bam. Môžem to dreva inak? Hej, mám ešte 23. Ja som si naťažila, kámo, to je všade diamanty, braši. No nechápem. Fakt podľa seba, že si mi nebudeš musieť dávať diamanty. Kámo, no, Budeš som si podeliť so svojím pokladom. Za chvíľu si spravíme z diamantové brnko. OK. Ja som ja. Vicky je Vicky. Ja, to som ja. To som proste ja. Mám 7. Rokov? Zasvietime. Hej, mentálne. Priznanie mladých. Tak, však stáva sa aj lepších hodín. Myslíš?
Ja to viem. Hej, not today, thank you. Si zablokovala strelu, dobré. Dobre, chutná buchtička moja. Prečo si stáš? Chutná... Čo? Nie! Čo? Kamo! Nie! Srandičky. Každopádne. Čo, nemáš rada buchty? Pečené. Nie na pare? Na pare sú lepšie. No, Kámo. také veľké, že? Au! To mám skeletu na plnom zlatom brku. No, ja som ho mala tiež, ja som ho zabíjala cez to, že som sa zakopala. Padli mi zlaté gate z neho. No, ktoré asi nevyužiješ úplne. Prečo si oblečujem? Ja počujem tvoj stream a vypni si to. Nekomentujem sa. Ty tam máš vodu, alebo to je u mňa? To je u teba. Diamanty. Ja už som vypla stýry. Nice. Prosím, neumieraj. Prosím, neumieraj. A koľko ty kokso? Dobre. Nice. Koľko máš? 5. Nice. Dosť dobré. Na prvé diamanty, super. Tomuár. Bomba. 6. Dobre, tak 6 ich tam bolo, ja som kopanie pod seba sa vyplatilo ešte, že? A dokonca, ak som sa kúpala pod seba, som sa aj prepala našťastie neveľkú výšku. Aha. To nemyslíš vážne, že toto je slepé tu? No, ja som práve skočila obrovskú diaľku dole do vody. Nevidíte to? Ďalšie diamanty. Pati. No? Jak sa to volá, ten Warden? Ja som našla Wardenera. Né. Utekaj, ale potichu. Utekaj, ale potichu. Ja som tie diamanty ale vyťažiť ešte najprv. Ne, že zomreš, kamo. Ja som iba na začiatku, ja som našla iba tie bloky, že to cestu do toho. OK. Ale to tam ide, chápeš? Mám zapísať súradnice nám, že už sme sa vrátili? Akože môžeš, ale podľa mňa nájdeme. Hej, ja neviem, jak čas... Ježi, oni sú normálne, hej. Ale tu je spawner na toho Wardera, no tak odtiaľ to idem preč. Máš tie diamanty? Áno, a tu sú ďalšie diamanty. Pretože čo, mňa zabíja aj normálne, že skeleton, nepotrebujem na to aj Wardena. Ja idem pomaličky hore. Dobré. Akože kľudne si môžem nájsť aj inú caveu, keď tak, ale v tejto už asi nič nebudem mať. Nie. Nein. Neumieraj, čo? Neumieram, ale pozrela som sa na Ender Cooper. Tak si spôjať po tie 2 bloky. Kamo, hneď prvá vec. Poď sem. No, poď sem, pupi. Tu máš 4 bloky, poď sem. Dobre, je mŕtvý, ja mám perlu. Nik sa ma nedotkol. No, je no. Can't touch this. No, ovečky, bé. Ale, vykraftím si, ty si kraftila diamantové brnenie alebo niečo? Ešte nie. Nie? Že na čo mám použiť tie diamanty, že či si mám vykraftiť diamantové alebo ne? Tak akože ty keď chceš kľudne si vykrafti, ja ich zatiaľ mám všetkých 25. Keďže som väčší kripel jak ty, tak robím si aspoň chestplate. Tak. Dobre. To je celkom pekné. Ide o to či skeleton. Ježiš, ja umrem. Tak mu to brať. Nie. Dobre. Kámo. On na mňa skočil z hora. Ty kebyže umreš teraz, tak ja neviem, ja asi... Nehrám. Normálne by sme museli začať hrať druhý. Napíšeš mi do chatu súradnice? Ja tam pomalinky pôjdem. Dobre, smerom tvojim aspoň. Napíšem to.
9 a minus 214. Ale neviem, jak som sa hýbala v cave, vieš, takže neviem, kde presne som. Však nevadí. Ja som teraz na minus 1100. Aha, dobre. Tak takto by som sa s vami chcela rozlúčiť. Sice nie sme s Paťou spolu, ale za chvíľu sa stretneme a vidíme sa pri ďalšom dieli. Tak, majte sa, čaute, papa.